Takže čaute ľudia, vítajte u nového videa. No a my si dneska zahráme opäť Squad Busters. Dnes budeme hrať Showdown a urobíme si ďalšiu challenge. Dnes si myslím, že to bude naozaj najťažšia challenge, ktorú kedy urobíme. No a ešte predtým, než vám poviem, aká challenge to bude, nezabudnite sa zo shopu claimiť 150 a 200 griderov. Ja ich už tu nemám, ale claimoval som si ich a naozaj mám tu už aj ultra gridera, za čo som veľmi rád, že sa mi to podarilo. Fakt som tryhardil túto Tara challenge, takže by som vám teda mohol vysvetliť, čo teda pôjde. V tejto hre existuje také jedno tlačítko menom Turbo Boost. Myslím si, že tí, čo hráte Squad Busters, ho pozná asi každý a je to akéby nevyhnutné tlačítko. No a ja dneska nebudem môcť kliknúť. Upozorňujem, kliknúť na tlačítko Turba, lebo sú tu dve veci, ako nemusíte kliknúť na turbo a automaticky sa vám zapne. Jedna vec je použitie Hogridera, lebo on má takú špeciálnu schopnosť, že keď idete po tráve, tak vám dá automaticky turbo, zapne a celkovo je to rýchlejšie. No a druhá vec, je tu taký event menom Golden Boots, kde máte také botičky, ktoré vás automaticky zrýchľujú. No a dneska sa budem snažiť hrať bez toho, aby som teda klikol na tlačítko turba, čo bude pre mňa veľmi ťažké. No a ja to nebudem zdržiavať, uistite, že máte like, odber a idem na to. OK, prvú hru máme King's Arena a Super Ice Spirits. Ja som zvedavý, ja hram Squad Busters od prvého dňa a od prvého dňa používam modrý boost, takže pre mňa to bude naozaj extrémne ťažké. OK, začneme. Keby nám padol Hogrider, bol by som extrémne rád. To sa nestalo, ale nejak to zvládneme. OK, nebude to podľa mňa až také hrozné, tento world mám veľmi rád, lebo tu sa dá naozaj veľmi rýchlo získať coiny. A sa mi páči, že monštra sú rýchlejšie jak ja. To je strašné. Pomoc. OK, bude to náročné, ale nesmieme byť prdlavky a musíme sa sústrediť na to, ako hráme. OK, ja si myslím, že také dve hry by sme mohli dať. OK, berem Heavyho, pretože Colta už mám, ale skúsim Heavyho, lebo on sa healuje. A berem teda ďalšieho. Máme teraz taký paradox, máme squad iba z ultra charakterov. To môžeme urobiť tiež niekedy takú challenge, že proste si urobíme challenge, že budeme mať iba ultra charakterov v našom squade. Berem Colta znova. Zatiaľ sa nám to naozaj darí, ale nepoužívame ešte Turbo Boost. Potrebujem takého Ice Wizarda. Berem znova Colta. OK, poďme zautočiť. Poď. Nedáme mu to. Škoda. Berem Heavyho. Fusion. Ľudia, darí sa nám. Tento človek je nahitovaný. On ide asi tú istú challenge, čo ja. OK, drtíme ich. Drtíme ho. Dáme ho. Poďte. Berem Dynamika. Ne, stoj. Ľudia, my ho dáme. My sme dali kill a nepoužívaním turba. Podľa mňa to bol bot, ale my sme dali kill. Čo? Že? My sme dali kill? Toto by mi asi nikto neuveril, keby som mu povedal. Ja neverím, my sme dali fakt kill. Teraz to vyzerá, keby som dal prvýkrát v živote kill, ale to je husté proste, že nepoužíva turbo a dáte rovno kill. Berem Optimusa Prima, lebo on sa mi dokonca môže hodiť, lebo on má naozaj že veľa HPčok. Berem Colrafsa, OK? A ten mi upgradeol koho? Ten mi podľa mňa upgradeol druhého Heavyho. OK, ne, on si zobral tú hyperchargeku, pomoc, nie. To je škoda, že nemáme zrovna teraz ten boost. OK, musíme sa držať. Prišli ma o naozaj veľa trupov a môj Colrafs pomaly zomiera. OK, ľudia, mám extrémny stres. To je najväčší stres, aký som kedy mal. OK, on nejde po mne, musíme sa tu skrývať. V rohu. Sa mi znova nepáči, to sme robili aj v minulom videu. OK, teraz ideme pre hyperchargeku. Rýchlo. Ne,
Utekáme, musíme utekať. Utekať. On ho tam zabije. Budeme druhý, to je super. Akurát, že už tu nie je čestka. No, paráda. Stoj, ja nechcem skončiť druhý. Druhý kill sme dali. To je aké dobré, ok, to asi nedáme. Ale druhý kill sme dali, nice, 2 killy za jednu hru. No ja chcem ísť ešte druhú hru. Tak, idem na to. Ok, no a našou ďalšou hrou je Dueling Mesa a Royal Hound. Royal Hound bude teraz veľký prúser, lebo na konci viete, že sa tam majú niektorí ľudia, že 20 tých ghostov. A my, ak nebudeme používať turbo, tak to bude dosť veľký problém. Nemáme, bohužiaľ, nášho Hogridera, ale to zvládneme. Ok, mohol som zobrať Colta, lebo fakt pre stromčeky sa mi bežať nechce. Berem Colta. Je silný. Ne. OK, stiažíme stromček. Aspoň Greg je v niečom rýchly. Pokud ste nevideli video s Gregom, tak robíte veľkú chybu. Mali by ste si ho pozrieť, lebo je naozaj dobré. OK, myslím si, že teraz táto hra nebude až taká dobrá, lebo nemáme až taký dobrý štart. Neviem prečo, mne sa zdá, že sa mi furt klepe tá obrazovka. Že, či je to z toho, akože, že dostávam hity. Dobre. Ok, tuto sa nám naozaj že nedarí. Máme veľký problém. Musíme bežať úplne najpomalším tempom. Najhoršie je, že vy keď bojujete. Stoj! Né! Zrovna teraz nám unikne čestka. My sa tu trápime, ale že extrémne. No a musíme si pohnúť. Dobre, bereme arčerku a teraz si pohnúť. Získať čo najviac kojníkov. Čo najviac kojníkov získať. Hop, berem ďalšiu arčerku. Heal spell. Za chvíľu odtiaľ začnú utekať, lebo tam bude Angry Vines, takže... OK, dobre, máme heal spell, takže do fightu sa nám to bude hodiť. Rýchlo si teraz zobrať čestku. Hogrider! Let's go, máme turbo. Dobre. Zase sme o neho prišli. To je super, máme konečne Hogridera, ježiš, ja som rád. Keď konečne budeme pomalí, môžeme utekať, lebo on má výhodu Hogrider, že keď ste trošku, keď vidíte strávy. Nie, toto som presne nechcel. Ľudia sú no-skill a používajú tank ako moju najväčšiu slabinu. Ja som slabý, pomoc, ja potrebujem trúliču. Nie, nechodzem, nie. Pomoc! Nevadí, naozaj toto nám to nevyšlo, keď sme mali opäť 4 ľudí v skvade. Myslím si, že v prvej hre sa nám neuveriteľne darilo, akože že 2 killy som dal. Akože jeden kill bol taký, že sme zabili, ale to bol asi bot. Druhý kill bol taký, kde... jeden z Hogriderov, nice. Druhý kill bol proste taký, kde typ, co bol nahitovaný, už sme ho iba dokončili. Takže... Ale každý jeden kill sa počíta. Nepovedal som, že sa killy nepočítajú. Každý jeden kill sa počíta. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite like, odber. No a dnes je to odo mňa všetko.